Ako sa môžete stať nositeľom pozitívnej zmeny a vytvárať odkaz, ktorý pretrvá? Spoločnosť doTERRA bola založená v roku 2008 s cieľom zdieľať so svetom najčistejšie esenciálne oleje najvyššej kvality. Veríme v obnovu a podporu ľudí a krajiny, ktorá nám poskytuje vzácne dary prírody. doTERRA začína určovaním konkrétnych rastlín a ich ideálneho prostredia, aby zodpovedne a udržateľne zabezpečovala zdroje najlepších esenciálnych olejov prostredníctvom nášho jedinečného modelu Co-Impact Sourcing. Podporujeme dlhodobé, vzájomne prospešné dodávateľské vzťahy s lokálnymi farmármi, ktorí prinášajú svoje znalosti z obrábania pôdy získavané po generácie. Spoločnosť doTERRA na oplátku zabezpečuje pracovné miesta so spravodlivými platbami, ktoré vedú k silnejším lokálnym ekonomikám a zdravším, stabilným dodávateľským reťazcom. Naše iniciatívy doTERRA Healing Hands tiež prinášajú nádej svetu, posilňujú jednotlivcov a komunity nástrojmi, ktoré potrebujú, aby sa stali sebestačnými a prerušujú cykly chudoby a utrpenia cez partnerstvá, ktoré menia životy. Posúvame hranice vedy v oblasti esenciálnych olejov a nastoľujeme štandardy pre spôsob starostlivosti o zdravie a pohodu. Náš tím odborníkov s radou vedcov a výskumníkov stojí za neustálými zmenami v odvetví vďaka testovaniu a vytrvalým inováciám. doTERRA v jedinečnom odvetví podnikania podporuje zmysel pre komunitu a zošľachťuje silný pocit spolupatričnosti. Viera v silu ľudí pozitívne ovplyvňovať jeden druhého a svet je základom nášho zámeru a misie prinášať zmenu vo všetkom, čo robíme. Keď ste partnerom doTERRA, cítite na každom kroku vašej cesty podporu od ľudí, ktorí s vami rezonujú. Flexibilita v určovaní vlastného tempa vám umožní zamerať sa v živote na to, na čom vám záleží najviac. Hoci na cestu pred vami potrebujete odhodlanie, budete súčasťou komunity miliónov podobne zmýšľajúcich ľudí na celom svete, ktorí cez silu esenciálnych olejov objavili partnerstvo plné možností. Každý krok vašej cesty prispieva k väčšiemu cieľu, globálnemu hnutiu starostlivosti o životné prostredie, udržateľnosti a šanci pomôcť tým, ktorí to potrebujú. Predstavte si možnosti, keď ste súčasťou komunity oddanej starostlivosti pre zdravý životný štýl, hojnosť a posilňovanie globálnej zmeny. Partnerstvo s doTERRA poskytuje skutočnú šancu prinášať zmenu do životov ľudí okolo vás a podporovať našu vášeň, usilovať o čistotu.